Koncom 18. storočia, keď sa drsnými kysucami preháňali studené vetry a všade prítomná chudoba, existoval jeden výnimočný rod, ktorý sa úplne vymykal bežným predstavám o skromnom živote v horách, pretože zámožná rodina Liptákovcov ovládala miestny obchod takou neochvejnou silou, akou vládli panovníci svojim ríšam. Dominantou postavou tohto klanu bol Ignác Lipták, skutočný veľkopodnikateľ svojej doby, ktorý vo svojich rukách pevne zvieral kľúče od panských pivovarov a páleníc, pričom cinkot zlatých dukátov v jeho vreckách prehlušoval aj hukot mlynských kolies na dravej rieke Kysuca. Písal sa rok 1789 a na jasnom obchodnom nebi sa náhle objavil temný tieň konkurencie, keď sa panské vedenie v Strečne rozhodlo pre odvážny experiment a do výnosného biznisu s alkoholom nominovalo úplne nového hráča menom Jozef Matejovič. Tento nový panský sládok mal prevziať plnú kontrolu nad varnými kotlami a drevenými sudmi, čím priamo ohrozil dlhoročnú a neotrasiteľnú pozíciu starého lišiaka Liptáka a vzduchom nad čačianským pánstvom zrazu začalo ťaživo visieť napätie husté ako dym pred letnou búrkou. Lenže výroba kvalitného a lahodného alkoholu je náročné umenie, ktoré si vyžaduje dlhoročné skúsenosti starých majstrov, a ambiciózny Jozef Matejovič veľmi rýchlo narazil na tvrdé dno svojej vlastnej neschopnosti, keďže ním vyrobená pálenka bola taká nekvalitná, že ju s odporom odmietali piť aj tí najväčší opilci v zapadnutých krčmách. Sťažnosti rozzúrených krčmárov sa hromadili na stole panských úradníkov ako opadané jesenné lístie, pretože kalná a páchnúca tekutina, ktorú Matejovič produkoval, sa nedala nazvať pálenkou a dokonca aj dobové historické záznamy ju posmešne označili za nič hodné pálené, čo znamenalo úplnú katastrofu pre panskú pokladnicu. Panstvo napokon nemalo na výber a muselo so zahanbením uznať svoju fatálnu chybu, takže neschopného Matejoviča nemilosrdne vyhodili na dlažbu a s veľkým prosíkom sa vrátili k osvedčenej kvalite, ktorú v celom regióne garantoval jedine Ignác Lipták. Starý majster sa vrátil k svojim medeným kotlom s víťazným úsmevom na tvári a okamžite nastolil prísne pravidlá, pretože pravá čačianska pálenka musela mať podľa starých receptúr presnú silu a musela byť o pol zlatého silnejšia než tá, ktorú varili konkurenti v biči, čo Lipták ako skúsený obchodník bezchybne zabezpečil. Tento triumfálny návrat len upevnil mocenské postavenie vplyvného klanu Liptákovcov, ktorí sa definitívne stali skutočnou elitou Kisúc, pričom ich veľké bohatstvo nepochádzalo len z predaja piva a destilátov, ale aj z prenájmu mýta a rozsiahlych pozemkov. Ich príbeh je jasným dôkazom toho, že v drsných časoch 19. storočia nerozhodovali o úspechu len vznešené šľachtické tituly, ale predovšetkým dravý podnikateľský duch a schopnosť uvariť ten najlepší mok, ktorý dokázal spoľahlivo zahriať premrznutých sedliakov počas dlhých zimných večerov.